prichádza spomínaný Robo Grigorov. Robo Grigorov, kto by ho nepoznal, spevák. Prosím ťa, ty si bol v zákulisí chvíľočku, kým sme my tu s Kamilom sa rozprávali? Ani moc ne. Nie? Nevadí. Nevadí. No mne nie. Pomínali sme rôzne veci o tebe, lebo vy ste vlastne spolu začínali na záhradke, som sa dopočul. Ale kde to? Dávno predtým ešte. Ešte dávno predtým? Samozrejme. Čo, nejaká iná činnosť okrem sadenia? No, sadisti sme boli až neskôr trošku. Áno. Celý fór bol v tom, že vlastne nás zoznamil Julo Kinček ešte. Áno, to hovoril, áno. Aj s Ľubom Zemanom, aj s Kamilom sme sa tak zoznamili. Áno. A ku Kamilovi som prvýkrát išiel od Mekyho Žbierku z Ostrakov ešte, keď tam býval, kedy si dávno. Áno. No, išiel som k nemu, ale Kamil, ktorý ma prvý raz v tej živote videl, ale nevedel dosť o ani čo som, iba vedel, že vo ventile som hral, tak smatol nejakých 10 textov takých, čo mal niekde na vrchu šupliku, také, čo vôbec nepoužíval. Čo chcel vyhodiť. A dal mi ich. A teraz, ja som si tak prečítal. Amen, super. Došiel som k Mekymu a Meky hovorí, tak jaké to bolo? No je mi ľúto, ale ja to nechcem. A Meky hovorí, že zbláznil. Ja hovorím, ja to nemám, vôbec to sa nedá. No a tak Mekým si myslel, že mi šíbe a všetci okolo, tak som došiel domov a mama mi hovorí, že volal ti pán Peteraj. Aj mne, tak som zdvihol, zavolal som a Kamil hovorí, starý, vidím, že to vieš rozoznať, tak poď, dám ti z iného šuplíka. Tak to bolo. Tak to bolo. Tak to bolo. A potom vlastne sme sedávali hlavne v Carltone, to ma Kamil naučil tam sedávať. Áno. Sedávali sme proti sebe a rozprávali sme sa. A Kamil si bral vždycky tie servítky. Áno. A niečo písal. A na konci mi dal Edo. Text, Edo. Áno, Edo, napríklad. Edo. Prečo tak? Toto tak. Áno, to bolo na servítkach popísané. A tie sú vlastne tie najlepšie, lebo oni boli písané vlastne na nejaký popud, čo ja som mu hovoril. A on to tak vedel rýchlo písať. Ne, že píše rýchlo, ale aj dobre. No aj dvomi rukami. Aj domy. No. To neviem. To dva texty naraz on píše. Jeden Žbírkovi, jeden tebe. Tak. Toto je pre Žbírku, toto je pre Grigorova. A ide. Môže byť. No, môže byť. Čiže to prebiehalo takto a potom už sme začali hrať. A si pamätám, že vlastne Edo bola taká pre mňa zlomová. My sme mali dve také zlomové, že Žuvačka za uchom, čo bola Lubošová, a Edo, čo bola Kamilová. Áno. Musím ešte povedať, čo sme vyviedli. No. Lebo on bol spevák, ktorý mal možno, že najviac dištancov. Lebo každé vystúpenie bol nejaký škandál v tom sociálne. Však to povedz. Tak, obrial nejakú sudružku v levoči, malinovkou, ja neviem, hej, tam horčica, tam ja neviem čo, hore, dolu. Ne, aby toto chceme, to bola poslankyňa Národného frontu, ona sedela v prvej rade. A mne bolo ľúto, tak som chcel trošku, tak som to tak... No. A jak je stekali po tých okuliároch tie veci, tak ona za chvíľu som videl, že si niečo píše. Aha. No a už sme došli na slov koncert, už nás tam čakala tajná polícia, že kto... Kamil, my sme mali najviac stretnutí s tajnou políciou. Neukážu na mňa. Oni ma chodili zachraňovať. My sme sedeli vždy, že riaditeľ slov koncertu, ľudia, tajná polícia a potom Kamil a Luboš, ktorí orodovali za mňa. No počkaj, ale ty... Hovorí, že si nepočúval v zákulisi, ale toto bolo také maličkosti, že Kamil hovorí, že najväčší prúserák proste jednoducho, že furt niečo. Tak čo ešte také bolo? Ja, veľa takých vecí bolo. Myslím a si, také že... top, daj top 3. Top, podľa mňa číslo 1 bolo, že som im utiekol, lebo to už som musel. No to si zdrhol, áno. Presne tak. A to možno nebolo veselé, vieš. To je také... Pre mňa vtedy hrdol, keď som bol v lase, no tak určite. Áno. Na mňa už bolo vtedy tak, že som občas bol v cele predbežného zadržania. Preto som si napozeral americké filmy, tak som akože chcel zavolať svojho právnika. Keď sa ma spýtali, že ako sa volá, tak hovorím, neviem. Ťažoval som sa na to, že mi dali veľmi zlé jedlo. Ja som myslel, že teda ako ešte nejsem odsúdený, tak mám právo na lepšie jedlo. Áno. No ono to bolo aj veselé preto, lebo človek, keď má 17, 18, 19 rokov, tak je to taká zábava, všetci mi závideli. Adrenalin. Ty môžeš byť zakázaný, ja nemôžem. Ja nemôžem. Nikto nezakáže. No však. Ale povedzme s Kamilom ešte nejaké to
pravda s tou záhradou, čo tu rozpráva? Videl som strašnú alergiu, to si pamätám. Áno. Ja som také detsko mesta, čiže... Ale vy ste takí kamaráti, že aj 5 hodín spolu telefonujete. Koľko? 8. Fakt? No, raz mi Kamil prečítal celú knihu cez telefón. No prosím ťa, ale tak poďme do súčasnosti. V súčasnosti, ako je to s tebou? Nový album, nejaký, pesničky? Určite. Je september. Čo to znamená? No, či máš nejaký nový album. To tak býva, že september má nový album? No, hovorí sa, že či sa to aj teba netýka náhodou. Pripravoval si v lete nejaké piesne na nový album? Aha, jasné, už to chápem. No. Máme niečo nové, ale nie je to... Ja som mal vždy taký sen, že urobiť limitovaný album. Limitovaný album je album, ktorý nepôjde do predaja, ale dostanú ho iba takí najbližší fandovia alebo ľudia okolo. A nikto iný ho nemôže mať. Kto sú tí ľudia? Pozeraj, ja som ho horko ťažko dostal, ten jeden. Áno? Áno. Horko ťažko. Je ich veľmi málo kusov, ja mám už teraz iba nejaké zbytky a... Proste chcel som mať limitovaný album, tak mám limitovaný album. Ale že okrem Kamila, kto ho dostal ešte? Ďalších, ja neviem, dokopy, ak si 250 ľudí ho mohlo dostať. Ale to boli čo, nejak tvoji fanúšikovia, fanklub nejaký? Tak, presne. Dostal to fanklub, dostali to kamaráti. Ja som nedostal. Dostaneš. Áno? Áno. Zložitá marketingová stratégia. Počúvaj, tomu to ja vôbec nerozumiem. Tak. Ani ja. Ešte raz. V lete vyšiel limitovaný album. Sú na ňom nejaké piesne. Ano. Koľko ich tam je? 9. 9 piesne. 9. Teraz možno vznikne nejaký normálny, teda regulérny určite album, na ktorom budú aj tie piesničky z toho limitovaného. A to práve neviem. To práve uvidíme, no. Dobre. Dobre, a je to, a hudba je štýl taký, ako sme zvyknutí u teba, alebo to je niečo nové úplne? Lebo viem, že ty si to niekde mixoval v Afrike, či kde, či čo? V Južnej Afrike. V Južnej Afrike? A v Južnej Afrike v Komárne. Ja myslím... Nadion jo kombináciou. Ja vlastne pracujem dosť dlhodobo s Fambim Zelánu, to je taký môj jeden z hlavných ľudí. Áno, a druhý je Fambauer. Tak, Fambauer. A druhý je Sean Manley v Prihonensburgu, v Gautengu, v Južnej Afrike. A to je druhý môj taký dvor. Sean Manley? Áno, to je zvukár, veľmi dobrý zvukár. Číňan? Nie, on je človek, z ktorého, alebo spod ktorého rúk vychádzajú búrske hity. Skoro všetky. Čiže... Ja iba búrske oriešky poznám. Búry sú národ, ich asi 1,5 milióna. Zažijú fakt veľmi ťažké chvíle dneska, pretože okrem toho, že ich tam zabíjajú po tisícoch a tak ďalej, fakt majú ťažký život, oni sa zomkli. A práve, čo je neuveriteľné, že v tých ťažkých chvíľach tá kultúra, presne tak ako u nás za komunizmu, sa strašne zdvihla. Neuveriteľné pesničky, čiže bojujú o tú národnú identitu. A čo je krásne, že majú neviem koľko veľa rádií, Rádio Windhoek a všelijaké iné, kde naozaj iba vo svojom jazyku spievajú angličtinu, tam nebudete vôbec počuť. 100% pôvodnej hudby majú? 100% pôvodnej hudby na svojich rádiách, čiže... Skoro ako u nás. Skoro ako u nás. Skoro ako u nás. Keď chceš počuť slovenskú pesničku, chod do Čiech, nie? Do Čiech, no. Ten... Podstata je, že... Mávame so Šonom také, povedal by som, že veľmi zdravo nacionalistické debaty, jak je dôležité udržať si vlastne vlastný jazyk. A ty vieš, si mi spomínal, že nejak afrikánsky vieš hovoriť, alebo rozumieš, alebo ako je to? No, to by som netvrdil. To je tak, že ja som sa naučil kedysi dávno takú základnú flamčinu. Flamčinu? Ktorá má isté slova, ktoré sú podobné k afrikáns, lebo z toho to pôvodne vzniklo. Že tým, že to je... Áno. No, to by som tiež tak nebol, lebo kedysi, keď tam oni prišli, tak tam vlastne nikto na tom kápe nežil. Aha, dobre. Takže oni vlastne iba začali... Navštevníci. Najprv boli, to boli tzv. Ignoti, ktorí... Nechoďme ešte takto do hĺbky. OK. Nie. No. Poďme k tej tvojej výbave jazykovej. Čiže ja som vlastne chcel rozumieť, o čom tí ľudia spievajú. A prvá pesnička, ak sa nemiem, bolo De La Rey, čo je o víťazstve búrov nad Angličanmi v búrskej vojne. A tak som bol zvedavý, že čo to je za tému, že nádherná pesnička, ano? Prekrásne niečo. Teda ty vieš niečo povedať v tom jazyku? Takto, učím sa to stále, je to veľký rozdiel od flamčiny, to vidíme už na, čo viem, že je infinity, vo flamčine je... No, mal... Povieš niečo už v tom jazyku? Aha! No! Okej, chuje more? Čo to? Chuje more? Chuje more? Chuje more? Áno. Čo to je? To je pozdrav, zdravím ťa.
Ako zdravím ťa, chuje more. Áno, dobré ráno. Taký áno. Pekný jazyk. Tak. Alebo? Čo viem, chuje jeba. Ježišmaria. No to je áno, dobre. Že som sa ja pýtal. Budeš Afrikáns ešte trošku. Afrikáns má... Okrožite zapracovať do slovenčiny. Toto áno. Zo Ekmoc Prejke. Ekmoc Prejke, musím niečo hovoriť. Aha. A tak? No tak vieš. To hej. Dobre. Robo Grigorov. Ďakujem.